Čaute chlapci a dievčatá, vítam vás u nového videa a dneska si zahráme zase Brawl Stars a asi už budeme furt do ňom natáčať a neviem, ešte sa rozhodneme a joinujte do našeho klubu, už nás tu je dosť veľa. Počkať, sme tu 30. Joinujte, za chvíľu bude kikovanie, takže môžete joinuť. A môžeme ísť pušovať Damiana. Už som si ho aj vylepšil na nový upgrade na 11. Som si kúpil gadget, Star Power, Geary. A môžeme ísť Brawl Bally, lebo tam je skoro furt najlepší. A pridali novú vec, že Formula Brawl. Tam hlasujete koho chcete. To budú také guličky a oni ich pustia a budú preteky. Ja som si vybral Spike'a, lebo je to môj obľúbený brawler. A už je nová sezóna. Je tu Jean a také ostatné veci a môžeme ich už pušovať. OK, to nie je zle. To by sme mohli dať. A ďakujem za odbery. Chcel by som dať aspoň 100 odobrateľov. Fakt, to by som chcel veľmi. A dávajte odbery a ďakujem za lajky, za tie shorty a videá. A ďakujem. Go, daj. Dobrá. Normálne zase. Hej, kamo, tá kolíď je veľmi OP. Nie, prečo mi nahral? Prečo? Dobre. Díky moc, akože. Máš? Dobre, on vybuchne. Okej. Ja už viem celkom dobre hrať za toho Damiana. Kamo, tu čujú. To dead, kamo. Dobre. To som mi nedal dobrú. Bum. Jasné. Zase ma ovláda, vidíte? Tiež umie opäť. Kamo, ale ten Sirius je tiež opäť. Nie! Nie! Kamo, nemôžu nám dať. Dobre. Vyhrali sme. To bolo tesné, kamo. Skoro sme to nedali. A ak sa vám zatiaľ video páči, tak dajte like a odber a dajte komentár. A joinujte náš klub, bude kikovanie, ako som vravel. Joinujte. Keď máte veľa trofí, tak to je dobré. Nie, ja som skoro dal gol. Ináč som si kúpil pin. To je jak z Clash Royale, toto mi. Toto je dačo také.
som celkom poťahal toto. No máš nahrámky, zober si to. OK, nice. Zober to. Hej, prečo mi nahral? Ja vám ukážem, kde si to môžete kúpiť. Tady robíme. Klasika u mňa samé rare alebo super rare. Ja veľmi mám rád chaos dropy, to je tak dobré. Zdvihneme si. OK, a ešte tu na 1000 coinov. OK, a kliknite shop a tu máte strikers, tú guľu tenisovú, alebo čo to je. No a tu nás ste si mohli kúpiť, kde ja už to tu nemám, lebo ja už to mám. A tu nás ste si mohli kúpiť toto tak z Clash Royale. Ešte som si kúpil na Gina za 1500 blingov. A môžeme ísť ďalšiu hru. Tu je ďalší Damian. No, nie ďalší, ale druhý. Lebo ja aj on. Dobre, nahrávka. Dobre, dáme si healy. Dobre, nemusel mi to zobrať. Go, nice. Hey, chill. OK, no, to som dal. To ide úplne ope, kamo. Let's go. Yes. Dobre. Zober. Už 12 výstrik, hej, nice. Dáme rekord. Môj rekord bol 21 so spajkom. Samo Ziggy akože neviem, čo si myslíš. Tu jaký damage? Čo? Dobre, nevadí. Keď toto prehráme, to budem dosť naštvaný. Dobre, toto zoberieme. Točíme, dáme heal. Čo? Nie, prečo tam nikto nestal? Nie. GG's. Koľko trofí? 57. OK. Tak to sme dosť trofí dneska. Toto. Vyhrali alebo zrobili. A ďalšie video možno bude o Nadži alebo zase o Damianovi. Legendary. Poď, prosím. Nejaký brawler. Klasika u mňa. Klasika, kámo. Ale je konci. Aha, tu bol. Dobre, už mám na neho všetko. Gadgety. Úplne všetko. Čiže ja vám ukážem. Ja mám tu na všetko. Tu na mám. Tu na. Tu na. Proste. Čo je u mňa? Akože. Ja mám na každého. To za chvíľu budem mať všetky gadgety, všetky 100 power a
potom budem mať už len brawlerov. Bo už by som chcel mega fame, ale ja by som chcel ten žltý, bo mne by to pekne pasovalo. A ináč som štvrtý na Slovensku z Piper. Štvrtý. Vidíte, tu som ja. Tu som ja. Ale bol som teda len ten typek prvý. Neviem, bol úplne tak dehet, neviem asi kde, ale teraz už je prvý, kámo. Takže tak. Tak na dnes to bolo všetko, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Tak čau.